ale i hneď prichádza ďalší gól a tento už platiť bude. Veľmi rýchlo zohraná situácia. Pozrime sa na to ešte raz. Súboj pri mantineli. Odtiaľ dokázali Topolčany vydolovať púk a túto si cestu tomu púku našiel. Dobre videl Antonio Ožvald. A teda Topolčany rýchlo po štarte druhej tretiny už v dvojgólovom vedení.